Vo štvrtok 3. decembra zasadali členovia Mestskej rady už po 13. krát. Prebrali materiály, ktoré budú predmetom rokovania 13. mestského zastupiteľstva vo štvrtok 10. decembra. Mestská rada prerokovala dva dodatky všeobecne záväzných nariadení, ktoré súvisia s nakladaním s komunálnymi odpadmi a s poplatkom za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Prvý dodatok, to je vlastne dodatok VZM číslo 64 o nakladaní s komunálnymi a drobnými stavebnými odpadmi. Tento dodatok sa predkladá z dôvodov novelizácie právnych predpisov, upresnenia a aktualizácie tých podmienok systému zberu komunálneho odpadu a ostatných komodít. Druhý dodatok VZN je VZN číslo 3A a to je o poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad na rok 2021. Poplatok za komunálny odpad mesto každoročne aktualizuje z toho dôvodu, že výška poplatku je závislá od reálnych nákladov vynaložených na zber a zneškodňovanie komunálneho odpadu z domácností. Na základe fakturácií za vývoz a uskladňovanie komunálneho odpadu bude pôvodný poplatok upravený v budúcom roku na sumu 32,50 € na osobu. Napriek tomu, že je to nejaký taký náraz, tak vieme vlastne to porovnať s ostatnými mestami na Záhorí a ozaj tento náš poplatok je najnižší. Ďakujeme vlastne občanom za určitú tú disciplinovanosť a zodpovednosť, ktorá sa týka hlavne separácie odpadu. Pripomíname, že v budúcom roku nás čakajú dôležité zmeny, ktoré sa budú týkať nových povinností v súvislosti so separovaním kuchynského odpadu z domácností. O novinkách vás budeme informovať. Predmetom rokovania Mestskej rady boli tiež zmeny v redakčnej rade Naša Senica, v ktorej končí Anna Maximová. Chcem aj touto cestou poďakovať za dlhoročnú prácu, ktorú vykonávala, ale zároveň bola aj aktívnou členkou zboru pre občianske záležitosti a bola kronikárkou mesta. Ďalšie zmeny sa udejú v dozornej rade rekreačných služieb a v Mestskom výbore číslo 3. Najdôležitejším bodom programu Mestskej rady bol návrh rozpočtu mesta a organizácií v jeho riadení na roky 2021, 2022 a 2023. Vedúci finančného oddelenia Mestského úradu v Senici Robert Mozolič bližšie priblížil rozpočet na budúci rok. Rozpočet pre rok 2021 sa nerodil ľahko, lebo museli sme rátať s výpadkom príjmov z podielových daní na úrovni zhruba 400 000, ktoré nám teda v rozpočte chýbajú. Aj napriek tomu sa nám podarilo rozpočet zostaviť na úrovni, že budeme hospodáriť s finančnými prostriedkami vo výške 27,4 milióna eur, čo vlastne sme dosiahli hlavne lepšími kapitálovými príjmami, ktoré nám prídu do rozpočtu ako kapitálové transfery a granty zo štátneho rozpočtu alebo z rozpočtu Európskej únie. Výdavky bežného rozpočtu sú narozpočtované výške zhruba 18 miliónov eur. Čo sa týka oblastí, do ktorých pôjdu najviac bežné výdavky, je to oblasť vzdelávania, kde vlastne pôjde na financovanie škôl a školských zariadení zhruba 9 miliónov eur, to znamená polovica bežných výdavkov. Kapitálový rozpočet alebo výdavky kapitálového rozpočtu na investície do majetku mesta sa nám podarilo narozpočtovať vo výraznej miere a budú to investície vo výške 6,3 milióna eur. Asi takou najväčšou investíciou v budúcom roku by malo byť realizácia cyklodopravných trás vo výške zhruba 1,5 milióna eur. Potom čakáme na schválenie žiadosti na projekty dotované z fondov Európskej únie a to je realizácia smart plánu v meste Senica na úrovni 800 000 eur, či rozšírenie kompostoviska na spracovanie biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu, ktoré je teda je to investícia na úrovni 1 000 000 eur. Do rekonštrukcií miestnych komunikácií sme naplánovali 300 000 eur a takisto veľká investícia bude začatie realizácie zateplenia budov v areáli základnej školy Paulínyho Tóta. 13. mestské zastupiteľstvo sa uskutoční v spoločenskej sále Múzea Senica bez účasti verejnosti kvôli aktuálnym protipandemickým opatreniam. Zasadnutie zastupiteľstva nebudeme vysielať naživo. Pozrieť si ho môžete v zázname od piatka 11. decembra na webovej stránke mesta alebo na našej webovej stránke či na YouTube kanáli TV Sen. Reprízovať vo vysielaní budeme záznam zastupiteľstva v piatok 11. a sobotu 12. decembra o 8. večer a v nedeľu 13. decembra o 1. popoludní.